Dobrý deň. Rád by som vám v tomto videu ukázal, ako sa registruje nový zákazník vernostného systému PowerCard, ako sa páruje jeho registrácia s vernostnou kartou a aký je životný cyklus vernostnej karty v systéme. Vernostné karty sa zadávame do výroby väčšinou do tlačiarne a keď nám tlačiareň vernostné karty dodá, tak ich musíme zaviesť do systému. Do systému ich zavedieme tak, že vezmeme cez menu karty a pridať lojalitnú kartu. Jednoducho kartu zaregistrujeme do vernostného systému. Zvolím číslo karty 4 jedničky, 4 dvojky a takéto číslo karty alebo pod takýmto číslom kartu zadám. Pri zadávaní čísla karty už mi systém kontroluje automaticky, či takáto karta náhodou v systéme nie je vytvorená, či toto číslo je voľná. Po vytvorení sa mi zobrazí takýto formulár, kde sú všetky informácie o tejto lojalitnej karte. Čiže, aký je jej stav, kto ju momentálne vlastní, alebo u koho sa karta nachádza. A je tu záznam zmien statusov karty. Čiže v tomto prípade tá karta je zatiaľ vydaná a bola zaregistrovaná do systému 23.9.2015 v 12.07. Nie sú na nej zatiaľ žiadne platby, ani zatiaľ žiadne spotreby. To znamená nespalovalo sa na túto kartu, nezamenili sa na túto kartu body za odmeny. Pokiaľ táto karta u nás na sklade, tak túto kartu evidujeme v stave zaregistrovanom. Ako náhle si túto kartu niekto objedná nejaký partner, tak aj v systéme prepíname jej status, a to takým spôsobom, že klikneme na odoslať partnerovi a vyberieme partnera, v tomto prípade Gluch Míňanska Nová Ves, ktorému túto kartu chceme odoslať. Týmto krokom sa karta dostáva do nejakej dispozičnej sféry partnerovi Gluch Míňanska Nová Ves, v tomto prípade teda ako príklad to používam, a vidíme, že karta už nie je vydaná, ale odoslaná partnerovi, už nie je v držbe administrátora, ale Gluch Míňanska Nová Ves a bola odoslaná 23.9. o 12.08. Keď sa teraz prihlásime pod užívateľským menom Gluch Míňanska Nová Ves, uvidíme, či táto karta bude v dispozícii alebo bude k dispozícii zamestnancom Gluch Míňanska Nová Ves. Čiže to číslo karty bolo 4 jedničky, 4 dvojky. Kartu tu vidíme. Vidíte, že už ako zamestnanec Gluch Míňanska Nová Ves som sa ku karte dostal a vidím jej status. Ako náhle túto kartu získam alebo dostaneme do rúk ako zamestnanec partnera Gluch Míňanska Nová Ves, môžem kartu kliknutím na tlačítko prevziať kartu prevziať. Týmto potvrdzujem, že som skutočne kartu prevzal, že sa nestratila v pošte, alebo že ju nezapatrošil kuriér, alebo že nebola stratená, zničená, znehodnotená a je pripravená k použitiu. Takže stav karty už je taký, že už je v dispozičnej sfére Gluch Míňanska Nová Ves, je prevzaná a prevzal ju Janko Král 23.9.2015 o 12.10. Janko Král je v tomto systéme virtuálna osoba, je zaregistrovaná ako zamestnanec Gluch Míňanska Nová Ves. Takže teraz prejdeme k registrácii zákazníka. Registrovať zákazníka registrujeme v zmenu adresár, pridať klienta. Vypíšeme jeho meno, e-mail, e-mail je veľmi dôležitý údaj, pretože po registrácii tohto zákazníka, alebo po ukončení tejto registrácie, systém automaticky odošle klientovi
uvítací e-mail s jeho užívateľským menom a heslom, kde užívateľské meno je práve tento e-mail, ktorý zadám sám. Čiže pokiaľ e-mail nezadám korektne, tak systém odošle túto správu na neexistujúci e-mail alebo e-mail niekoho iného a tým pádom sa zákazník svojim prihlasovacím údajom nikdy nedostane a bude toto reklamovať nám alebo vám. Písať telefón je dôležité, respektíve vpísať telefón a kontaktné údaje, adresu je dôležité z toho dôvodu, že na túto adresu sa zasielajú odmeny, ktoré si klient cez e-shop objedná. A telefón takisto poskytujeme kuriérovi, aby v prípade nedostupnosti tohto klienta vedel klienta skontaktovať a dohodnúť si s ním doručenie odmien. Takže, ako náhle som tohto klienta zaregistroval, systém ho zapísal, odoslal prihlasovacie údaj klientovi spolu s uvítacím e-mailom, tak aby sa klient vedel do tohoto systému prihlásiť. Teraz prichádza dôležitý moment, a to ten, že musíme klienta spárovať s vernostnou kartou. Čiže inými slovami, klientovi odovzdávam vernostnú kartu a musím povedať tomu systému, že táto vernostná karta je práve tohto klienta. Čiže pôjdem do menu karty, vyhľadám si tú moju vernostnú kartu, ktorú som získal a tlačítkom na aktivovať kartu poviem systému, že túto kartu chcem prideliť nejakému zákazníkovi. Do tohto pola klient začnem vpisovať priezvisko tohto zákazníka. Systém mi automaticky ponúka všetkých zákazníkov, ktorým to, čo ja vpisujem, vyhovuje. V tomto prípade to bol Roman Janošík. Potvrdím ho a dám kartu aktivovať. Ako vidíte, karta už zmenila totálne svoj stav, už je aktívna, už je pridelená ku klientovi Romanovi Janošíkovi a aktivoval Janko Král, alebo Jano Král 23.9.13.15. Od tohto momentu je možné túto kartu používať a vidieť v systéme. Je ešte jeden spôsob, ako skontrolovať, či som to urobil korektne, a to cez adresár, kde v adresáre si nájdem pána Janošíka a pozriem sa, aké karty sú k nemu registrované. V tomto prípade je to karta 4 jedničky, 4 dvojky, čiže všetko je korektné a pán Janošík môže s radosťou nakupovať a vymeniať si svoje odmeny za svoje nákupy. V prípade otázok nás prosím kontaktujte na info@powercard.sk. Radi odpovieme na vaše otázky. Ďakujem pekne.